Čaute, čaute. Toto je moja izba v hoteli Novart v druhom najväčšom meste v Azerbajdžane, Samgait. Hotel stojí približne 60 € na noc vrátane raňajok. A veľmi zaujímavé je, že projekt výstavby letiska realizuje z veľkej časti česká firma a je tu niekoľko slovenských subdodávateľov z Košíc, Banskej Bystrice a my z Bratislavy, takže tu zanechávame československú stopu. Na tomto mieste začneme dnes stávať stĺpy a dráhové senzory. Tu bude stať jeden cieľometer, na ktorý bude merať oblačnosť a potom ešte vetromery na stĺpoch. Orhan kabellər atmışdı. No, ochutná, jaký je čaj? Však idem ochutná, len ešte strašne emócií. Dal si tam citroník. Trošku rozmačkám. Hecni sa, to dáš. Ale úplne, že pekné také žaločky, jak Turecku, je? Ste na Turecko, nemáme teraz dobré spomienky? Çay versin kız sen. To je ešte horúce, viac. Rana hanım, bu dostuma çay ver da. Horúce, Maşina satsat. Čo, Marek, jeden stĺp za deň stihneš dať, nie? Česká vypalovačka. Dobre. A pekná reštaurácia pri mori. Správni cestovateľe, než zdokumentovať, kde sme boli. Áno. Opláči sa chodiť na aute. No, pozri, Marek, koľko autík, ako sa na jednej a na druhej strane. To stojí, jaký tak place. No. A víte, co je nejlepší, to mám vždycky rád. Když to sníme, tak pod tím jsou ty arabský chleby a oni se nacucají tou šťávou. Aha. To je, tohle jsou žebírka, že jo, jako žebírka s tou. To je vlastně to je ta, jak se to říká, panenka, že jo. Panenka, áno, áno. A kotlety tie. A tohle jsou kotletky, jo. Akorát každý máme kus a kus, tak akorát. Ale povedz aspoň, čo robíš, vieš? Ja som vedel, čo robím. Tu je svetielko, aby to v noci videli. Aby lietadla do toho nenarafali, do toho slupu, hej? Tak. To by bolo naposled. Registrátor to bolo. Abi. Čo máme dobrého? Polievočku. Prvé bola taká kôprová polievočka, druhé sú zemiačiky s kulačom. Bir tane deşer. Ondan sonra gidelim Ankara. Он говорит, хотя бы одну дырку сделай. Marek ide skúšať takúto starú ladu, čo tu máme na letisku. Jak malý chlapec. Nerede bu? Gaz ver, gaz. Burada mı? Ó, krásne chytilo. Čo, Marek, kupuješ? Kupujem. How much is it? Zadarmo to máš. Ale sa ti hodí, ale takéto auto do mesta retro. Potom aj ja si chcem sadnúť do toho, to je paradička, ty kokos. Poď sa aj ti užiť. Je na tom najlepšie, že oni nás čakajú v aute. Tam je jak takí malí chlapci. Inak komfortná sedačka. Takže nádherná.
Ale tento je zachovaný ešte. Mhm. Kokos. Taký obrovský bol. Toto je pracovník roka. Talianský čao. Kvetiny išiel natrhať na letisku. A ide. Po robote sme sa išli trošku poprechádzať na hlavný bulvár. Jaký Mercedesík má chalan. Poďme pozrieť na tie schody. Tu je taký pekný parčík. Tam sú tie kolotoče. Vlastne Marek tam dole, tam je už molo. Tu je taká krásna promenáda. A na konci promenády je takéto pekné molo a pláž. Na pláži si je možné prenajať koňa a jazdiť. Práve kráčam z bankomatu, musel som si vybrať peniaze, pretože tu sa nikde nedá platiť kartou. A ak aj áno, tak majú nejakú len kartu kart, alebo ich lokálnu Mastercard kartu a ledva som našiel nejaký bankomat, ktorý akceptoval vízu. Takže je obrovský problém s platením tu a ja si dám či si zamení peniaze na začiatku. Elektrické auto stojí tak euro 50, ale ideme týmto. Čechoslovakia. А? Чехословакия. Да. Чехословакия. Да. Словакия. Да. Правильно сказал? Впереди направо. Прямо. Сейчас прямо. Сейчас прямо. Направо, налево. 300 metrov направо. Направо. Да? Да. Направо. Направо, да. 84 год. О, Машаллах. 84 год. 84 год. 41 лет. Да. Tak toto bola ozaj zážitková jazda. A ešte zatrubil nám. Takže toto bude miesto pre pozorovateľov. Tu budú dve pracovné stanice. Jedna bude tu naľavo, kde bude jeden počítač. A potom na pravej strane bude druhá pracovná stanica. Vlastne tu budú vytvárať pozorovatelia správy pre letisko. A zároveň tu bude aj server. To je také netradičné riešenie, ale tak je to vojenská základňa, takže ako chcú, tak budú mať, rozkazňa jasne. A tu práve teda ja sa snažím nainštalovať ten server do reku a pozapájať všetky káble tak, aby mohli pracovať a mali sme dáta z dráhy. Sú ešte na zemi optické káble, ktoré ešte príde dokončiť jeden domáci a vlastne napoja sa do našeho servera. Teraz ideme na večeru. Vedúci stavebnej firmy, čo pôsobí na letisku, nás pozval na večeru, tak ideme s ním do tejto reštaurácie a ideme si dať šašlík. Marek, dobre si tu. Čapujú, dobre si. A odtiaľ to budú teda dispečeri robiť. Majú tu pekne aj balkónik.
Dnes prišli s takým super nápadom, že vlastne presunieme počítače do inej miestnosti, lebo sme to dali do zlej miestnosti. Takže nakoniec som počítače presunul sem. A chýbajú nám ešte nejaké káble. To dokúpime, ale dnes je sviatok tu, takže všetko zatvorené. A serverovňa bude hneď vedľa. Takže tu bude ten náš taký maličký rek. A tu tiež čakáme ešte na nejaké káble, takže nemôžeme robiť ďalej. A posledný počítač bude hore vo veži. Marek, čo si dal na obed, povedz nám? Čo ja viem, niečo dobré. Čo tu máš, je kurácie s čedarom? No. A plácky. A ja som si dal v obede také mäsko. A lábnech. No a tá omáčka ani neviem čo je, uvidíme. A hlavne pivečko. Dobrú chuť. Práve sa nachádzame pod Maiden Tower, čo je jedna z ikonických pamiatok Baku a viažú sa k nej rôzne legendy. Údajne ženy nešťastnej lásky skákali z hora dole. Krásny Mercedes 280S, úplne vyzerá jak nový. Aj znútra tá koža, neviem či to je vidieť na videu, ale to je úplne jak nové. Krásne auto. Pec, čo robia ten tradičný arabský chlieb. Čo to je?
to dobré. Polievka je dobrá. Šošovicová. Čočková, Marek, čočková polievočka. Vyhol si sa. Historický omyl. A to víš, Čechy obmávají, jako to je jako... Když chodí v žabkách na Gerlachovský štít, tak... Tak môžu sa pomýliť aj v jednom. To budeme teraz počúvať. Když jsme na Gerlach, že tam se musí s průvodcem, že? A tím, že škola měla klub horolezecký, tak jsme šli s průvodcem, tam jsou takový jenom kamenný, jakoby, že jo, takový ty policajtíci, podle kterých se jde. A to byl říjen, když začala škola, už byl sníh, taky kluk nám sjel po jazyku dolů, vyhodil si rameno a tahali jsme ho z Gerlachu dolů, teda byla to legrace. Jako Tatry už nejsou kopečky, my máme kopečky, že jo, v Čechách, to je Šumava, Krkonoše, no to je malá fatra, no. Ešte takto večer pracujeme, pretože sa nám nedarí spojazniť optiku a stále nemáme data. Je 8 hodín večer a klasika, zajtra o 4 ráno musíme stavať, aby sme šli na letisko a posledný deň a my ešte stále nemáme dáta. Pozrieť tu na Zdenka. Serverov nie. Nesvietí ešte nič, no? A řekl Bůh, budíš světlo a bylo světlo. Konečne balíme a ideme, no. Ešte pohľad na väžu. Dá v stretí.